Pán Milan Jäger z okolia Bratislavy. Máme v dosť zanedbanom stave biele, červené rýbezle. Sú prehustené staršími konármi. Ako by sme mali upraviť, aby nám znovu bohato rodili? Pán Jäger, biele a červené rýbezle rodia na dvoročnom dreve. Kríku nesmiete nechať staršie drevo ako štvorročné. Snažte sa, aby ste vždy mali jedno, dvoj, trojročné a budete mať úrodu každým rokom. Čo vás poprosím, to slovo zanedbané vynechajte, treba ich okopať a prihnúť cerezitom a budete mať bohatú úrodu.